valkať. Len aby ste vedeli, že keď nemáš ako v teréne nič, tak ako sa to robí. No, dali si do ranici vodu zvariť a oni si to zamiesili, hoci kde vo volačom zamiesili. A keď to zamiesili, tak oni si potom ako toto takto roztlačili a to si oni v rukách robili tie rezance. Oni to nemali ani nôž, oni teda dosku, kde to nakrajali, oni to takto várali, oni to normálne si ako v rukách, no, ručná robota. Prosím? Meso? Kúšťok meska, no. A vie, že by sa dalo s mesom? Dalo? No, kľudne. No. On už má rád cesta, ale kúšťok meska, keby nebolo. Aj vie to všetci. No, takto, keď by ste si to už, no a teraz si to spravíš tak, že potom si to pokrájaš takto. Vieš, na takéto rezance. Zdenko, riadne to dokumentuj. Takto si to narežeš. Všetko. No a to si takto pokladieš, vyšulká sa. No a tak ešte potlačíme. Potom sa to Marianka vyberá, ale už do toho masla. Áno. No tak ja musím ísť teda dať. Ešte máš čas. No. To sa ti chytro vypraží na sielko. To dlho treba pražiť, nie? Nie. To len spustíš a troška ho popražíš, aby voňalo. No. No mňa to Dano Haraba naučil na počúvadle, keď chodili do ťažby chlapi. A tak sme to robievali. No vie, že by bolo. No a teraz takto sa to. Ako šúlanci, keď No, sa robia. ale oni to nemali ako šúlať, tak oni to takto šúlali. Aha. Vieš, že oni si to takto, že? Lebo Jaj, veľká múka. ušúlaš takto a spravíš si hada. Ada. A daj košíkovi okolo hrdla. No a potom sa to takto rukou chytí, ale ešte ho troška, aby boli tak tenšie. Takto sa ušúla a potom sa rukou takto roztláčajú a podáva sa. Takto. Mám môžeš povedať, neprestanú účastniť. No a takto sa tieto hady robia postupne ešte na tenšie. No, to sa takto. Takto. No a keď to máš takto už, tak si to takto na ruku nakrútiš. Áno. Takto. A teraz si takto ešte poťahuješ a nad kotlinou, tak si otrhneš, aký chceš. Takto. A takto ich. A to sa párance. No ešte musí troška postáť, no. Tak, už ste videli. No. Tak čo Tak